Otec biskup, drahí duchovní otcovia, drahí reholní bratia, milé ctihodné sestričky, zasvetení, drahí bratia a sestry, dovoľte, aby som vás predovšetkým pozdravil a vyjadril radosť, že sa môžeme stretnúť na začiatku nového cirkevného roka, nového liturgického obdobia, ktoré Svätý Otec František zasvetil práve vám, ktorí ste sa zvláštnym spôsobom rozhodli nasledovať v duchu evanjeliových rád Ježiša Krista. Svätý Otec je v týchto chvíľach v Turecku, plní neľahkú misiu, ale iste je duchovne s nami všetkými spojený a vlastne už 25. začal spoločne so zúčastnenými reholníkmi v Ríme a sledoval zasadnutie kongregácie pre inštitúty zasveteného života. 27. novembra prijal aj 80 účastníkov prebiehajúceho plenárneho zasadnutia v Klementínskej sále Apoštolského paláca. V úvode svojho príhovoru reagoval na tému stretnutia podľa Evanjelia svätého Marka nové víno do nových mechov. Dovoľte, aby som niektoré z jeho myšlienok pri tejto vzácnej príležitosti pripomenul. Okrem iného povedal, po druhom Vatikánskom koncile vietor ducha aj naďalej silne vanul. Na jednej strane pobadal inštitúty k realizácii duchovnej obnovy, charizmatickej a inštitucionálnej obnovy, ktorú sám koncil požadoval. Na druhej strane prebúdzal v srdciach mužov a žien nové formy odpovede na Ježišovo volanie zanechať všetko a zasvetiť svoj život jeho nasledovaniu a ohlasovaniu evanjelia. Nový vínič dozrel a vylisované bolo nové víno, pokračoval Svätý Otec. V týchto dňoch sa vydávate na cestu rozlíšovania kvality a zrelosti tohto nového vína, ktoré vzniklo počas dlhého obdobia obnovy a zároveň na cestu posúdenia, či nádoby, v ktorých je uskladnené, predstavené dnešnými inštitucionálnymi formami zasveteného života, zodpovedajú tomu, aby obsahovali toto nové víno a aby podporovali jeho plné dozrievanie. V tejto súvislosti Svätý Otec povedal, nesmieme sa báť zanechať staré mechy. To znamená obnoviť tie návyky a štruktúry, ktoré v živote cirkvi, teda aj v zasvetenom živote, ako vnímame, viac nezodpovedajú tomu, čo Boh od nás žiada dnes pre napomáhanie rastu jeho kráľovstva vo svete. Štruktúry, ktoré nám dávajú falošnú ochranu a obmedzujú dynamiku činorodej lásky, návyky, ktoré nás vzdialujú od stáda, ku ktorému sme poslaní a zabraňujú tomu, aby sme počuli volanie tých, ktorí čakajú na dobrú zvesť Ježiša Krista. Tiež poukázal Svätý Otec na slabé miesta, ktoré dnes možno nájsť v zasvetenom živote, ako odporovanie zmenám, znížená sila príťažlivosti, značný počet odchodov reholníkov, nedostatočnosť niektorých formačných programov, úsilie o inštitucionálne úlohy a poslanie na úkor duchovného života, ťažkosť s integráciou kultúrnou a generačnou, či problematická rovnováha medzi výkonom moci a používaním dobier. Tu vyjadril svoju ustarostenosť kvôli týmto slabostiam a citujúc svätého Ignáca z Loyoli poznamenal, že chudoba je matkou, lebo dáva život a je tiež múrom, pretože chráni pred zosvedčením. Svätý Otec František tiež zdôraznil aj nevyhnutnosť ochoty načúvať signálom ducha, ktorý otvára nové obzory a pobáda k novým cestám, vždy vychádzajú z najvyššieho pravidla evanjelia a inšpirujúca tvorivou odvahou zakladateľov a zakladateľov.
Spomenul ďalej niektoré základné kritériá. Evanjeliovú originalitu rozhodnutí, vernosť charizme, prvenstvo služby, pozornosť voči najmenším a najkrehkejším, rešpektovanie dôstojnosti každého človeka a dodal nakoniec slova povzbudenia. Povzbudzujem vás, aby ste aj naďalej pracovali s veľkorysosťou a vynaliezavosťou na vinici Pánovej pre podporu rastu a dozrievanie zelených strapcov, z ktorých môže vzísť víno ušľachtilé, ktoré môže oživiť cirkvi, jej život a potešiť srdcia mnohých bratov a sestier v núdzi skrze vašu úslužnú a materinskú starostlivosť. Ani výmena starých nádob za nové, ako dobre viete, sa nestane automaticky, ale vyžaduje si odhodlanie a schopnosť poskytnúť potrebný priestor, aby nové dary, ktorými duch skrášľuje svoju nebeskú cirkev, boli prijaté a mohli priniesť ovocie. Ďalej povedal: nezabudajte poďakovať Pánovi vinice, ktorý vás povolal pre túto strhujúcu úlohu. Pokračujte ďalej na ceste obnovy začatej a do značnej miery realizovanej v posledných 50 rokoch, skúmajúc všetko nové vo svetle Božieho slova a načúvajúc potrebám cirkvi a súčasného sveta, s využitím všetkých prostriedkov, ktoré múdrosť cirkvi dáva k dispozícii pre napredovanie na ceste vašej osobnej a komunitnej svetosti. A medzi týmito prostriedkami najdôležitejšia je modlitba, aj modlitba nezištná, modlitba chvály a adorácie. My zasvetení sme povolaní slúžiť Pánovi a ostatným skrze Pánovo slovo. Povedzte novým členom, prosím, povedzte im, že modliť sa neznamená strácať čas. Adorovať Boha neznamená strácať čas. Chváliť Boha neznamená strácať čas. Ak sa my zasvetení nezastavíme každý deň pred Bohom v modlitbe vďaky, z vína bude ocot. Drahí bratia a sestry, vy milí zasvetení, keďže aj tieto slova sú pre vás, ale aj pre nás všetkých takým novým duchovným programom aj do budúcich dní tohto nového cirkevného roka, do roka, ktorý je zasvetený vám, zasveteným, aby sme takto verne a účinne svedčili o Ježišovi Kristovi, ktorého jeho druhý príchod očakávame. Amen.